Spomaľovanie starnutia je možné a toto je potrebné urobiť. Po 30 si mnohí všimnú, že sa zrazu objavujú modriny na tele, bolia kĺby, pokožka ochabuje. Nie je to náhla staroba, je to fyziológia. Spomaľuje sa obnova tkanív a vlastného kolagénu je menej. Ak k tomu pridáte stres, chronický zápal a ťažkosti s trávením, zdrojov na regeneráciu je ešte menej. Váš organizmus už nefunguje na obnovu, ale na prežitie a je to vidieť na pokožke, kĺboch aj cievach. Preto už nemá zmysel len vydržať a potláčať príznaky. Potrebujete systematickú podporu formou kúry. A dôležitý moment, kolagén je rôzny a výsledok závisí od formy, dávkovania a pravidelnosti. Keď urobíte všetko správne, začnete vyzerať a cítiť sa mladšie a všimnete si to aj vy sám. Ako si vybrať kolagén, ktorý naozaj môže priniesť efekt, vysvetľujem v bezplatných odporúčaniach. Napíšte do komentárov slovo metóda a ja vám pošlem informácie do súkromných správ.